Food Revolution Day, bolo to včera 15. mája, Jamie Oliver varil tento recept napchatý sendvič s deťmi na školách a je to zamerané proti obezite ako na deti. Okay. Ja pripravujem tento recept, ktorý je ale trocha upgradenutý a je pripravený z surovín, ktoré som včera našla pri obchodnom reťazci v kontajneri. Nejaký odpadový veci? Áno, presne tak. Toto všetko, čo vidíte, tak ono to bolo... Zlatá som, lebo sa dívam, hovorím, čo tu prezentujete? No prezentujem tu prakticky plýtvanie jedlo. Teda snažím sa na ňo poukázať. Práve takýmto sprievodným programom k tomu Food Revolution Day, tak toto by mohla byť taká revolúcia proti plýtvaniu jedla. To ste dobré. Takéto jedlo z hygienických dôvodov ponúknuť nemôžem na verejnosti. Museli som mať k tomu možno nejaké povolenie, ale tým, že ho takto, tento sendvič, umiestním na tento rotačný podstavec, ktorý taktiež smeruje do koša, odkiaľ teda prišiel, vy môžete zasiahnuť. Môžete, nemusíte, je to na vás, takže uvidíme, čo sa stane. Zelenina, ovocie áno, úplne všetko, hej. A toto je taký malý odvar iba. Prečo je to jedlo v koši? Ako predtým, lebo ho tam obchodný reťazec vyhodil. Aha. Ja som bola Alebo už vlastne... nesplňa nejaké kritériá, Lebo keď je to prasknuté, je to v Dajme poriadku, tomu je celé jedno balenie a áno. jedna je, dajme tomu, poškodená. Ale obchodný reťazec má možnosť to zmeniť, respektíve existujú potravinové banky, kam presne takéto produkty sa môžu dať a oni to potom prerozdelia ľuďom v núdzi. Lenže vidíte, včera som bola na show a našla som toto všetko, to je iba taký slabý odvar niekedy naozaj toho ako kvantum. Takže chcela by som na to takto poukázať, hej, že aby to ľuďom nebolo jedno. Máme tu aj takú symbolickú petíciu, môžete si ju prezrieť, je za boj proti plýtvaniu jedlom. Zachráňme jedlo. Áno, presne tak. To je dobré, že sa ľudia tam vedľa vás zastavujú. Bolo by fajn, kebyže všetci chodia po kontajneroch vlastne, nielen kvôli jedlu. A ľudia veľa vyhadzujú a nevedeli, niektorí ma naštvalo, dobre, bezdomovci niektorí robia brutálny bordel, hej, že sú oplotené mnohé tie, aj Petržalke, tie kontajnery, jak si všímam. To je hanba ich. Ale ľudia naozaj veľmi veľa vyhadzujú. Ja som vôbec po kontajneroch nechcel hľadať žiadne jedlo, lebo som si ho buď vypýtal, ale zase ja som robil také iné veci. Napríklad aj teraz v Eurovej Jaoparku alebo v Poluse. Jednoducho, hoci kedy prídeš obedná prestávka, keď je, a jednoducho z toho odkladacieho vozíka si môžeš zobrať jedlo, lebo ľudia si kúpia porciu a oni to tam dajú aj polovicu tej porcie, čiže a vyhadzuje sa strašne veľa, sa plitvá. Aj chalani, čo chodili po kontajneroch, tak to je jedno, cez Vianoce, Veľká noc, vyhadzuje sa mäso, všetko možné. A brutál je najväčší, že tie potraviny, ktoré sú v tých reťazcoch, že oni, tí ľudia, ja neviem, že ich musia zničiť potom, alebo tak, no. Super, čaute. Ďakujeme. Ono je to také nepísané pravidlo, väčšinou to jedlo sa nevyhadzuje do klasického zmiesového odpadu, ale sa vyhadzuje do takých špeciálnych kontajnerov v takých bedničkách, odkiaľ prakticky... Čo majú tie hypermarkety. Áno. Odkiaľ si to potom tí ľudia, respektíve bezdomovci alebo ľudia v núdzi, alebo aj takí, čo sú naklonení takémuto spôsobu života ako životný štýl, veganstvo, tak potom si to môžu bezproblémovo vlastne zobrať bez strachu o tú hygienu, lebo zase predsa len... No každý si to Je bere to na svoje riziko. Áno, presne tak. A toto je Na svoje riziko. presne tak. A vy ste to potom tú zeleninu nejako
Áno, takže dobre, áno, dve veci, ktoré nie sú naozaj z kontajnera, je olivový olej a balzamiko, ale to už sa naozaj nedalo. Ne, to som nemyslela. Ono, ak aj nechcete jesť takéto jedlo, tak môžete sa prípadne takýmto spôsobom aspoň zamyslieť, ako vy sa stravujete, či využívate aj potraviny, ktoré už sú tesne v tej chladničke, že už sú také šatovaké. Je to hlavne o tom, aby si človek vstúpil trochu možno do svedomia a zamyslel sa nad tým, kam tie potraviny potom neskôr putujú. Ja ju nemôžem predávať. Môžete si ju prípadne iba zobrať, alebo podpíšte tú petíciu. To by bolo naše symbolické gesto. Sme radi, že snažím akože sme radi. potravinami, ja naozaj neviem. Ja sama to som, alebo príde mi návšteva, ale sa snažím všetko akože. Áno. Si uvedomte, že v tom koši bola špina a že v tom koši boli baktérie a to nemuseli hodiť tí, ktorí hodili tú papriku, keď mali čisté ruky, povedzme. Teraz sa tá čistá paprika sa mohla nakaziť od toho. Áno, Viete, že je áno. to nebezpečné? No, viete čo, ja osobne beriem len tie produkty, ktoré sú zabalené. Áno, iba A zabalené. tým pádom tomuto predchádzam. A keď aj nie sú zabalené, tak ich prípadne ošúpem, ako napríklad mrkvu, ktorú som už nepoužila. Že ako snažím sa tomu predchádzať, ale tam naozaj, keď by ste si to vyskúšali, tak uvidíte, že ono je to vyhodené väčšinou tak, že sa to dá bez nejakých zbytočných obáv vziať, hej. Samozrejme, niektoré veci neberiem ani ja, ale je to na vás, ako ja nikoho. Ja sa snažím... No ale tak ja to zjem, ja som všeličo povedal. Na veľké plytvanie jedlo, ktoré... To je plytvanie fakticky. Riešenie asi osveta, pretože možno keď každý začne od seba, tak by sa to mohlo dať zmeniť, ale no, riešenie existuje. V rámci týchto potravinových reťazcov oni majú teraz od 1.1. Bola prijatá novela zákona o tom, že povedzme reťazce už si nemusia odvádzať daň za darované jedlo. Toto sa im vyšlo v ústrety, aby to mohli dať potravinovej banke, ktorá potom to prerozdeľuje ľuďom v núdzi. Lenže to som našla včera, vidíte, pokračuje sa v tom stále, pretože oni nejak s tým nespolupracujú s tými potravinovými bankami, že naozaj sú, je to asi pohodlnosť. Takže keď sa... Áno, existujú. V Rakúsku, v Dánsku je to úplne dokonale rozbehnutý systém, fungujúci a u nás je to tak trocha v plienkach. Bez podpory tých potravinových reťazcov potravinová banka fungovať proste nebude. Tam musia byť obe strany tomu naklonené. Tak áno, a jablko. Prečo by sme si to nezobrali, ale musí to byť čisté a nezávadné, hygienické. Je to čisté, teraz som dávala. Ďakujem. Aby to padlo donútra, potom si to treba vybrať. Pardon.